berieme niečo odtiaľ, čo má trvanlivosť, nevieme akú kvalitu, tiež nevieme akú, lebo to je napísané veľmi malými písmenkami a väčšina ľudí, čo je dlhšie mladá ako ja, už má veľmi krátke ruky na to, aby ste to prečítali, tak jednoducho to kúpime a veríme, že ani nemyslím, že sa nejakým trápia. Nie, nezaoberajú sa s tým. Pozrú sa na cenu, cena je výhodná, musia sa dívať na tú cenu a oni sa to zoberú. Ale koľko ľudí by sa vedelo na tých 4000 hektárov, keby sa to rozdrobilo na malé 20-30 hektárové farmy uživiť. Pestovali by kvalitné veci, tie kvalitné veci by oni vedeli možno aj tým svojim susedom doporučiť. Ono celkovo by sa, ja hovorím, že to je nielen o peniazoch, je to aj o peniazoch, že by sa uživili, ale je to aj o zdraví. Náš národ by bol oveľa zdravší, keď sa naspäť vráti k tomu poľnohospodárstvu, k tomu tradičnému poľnohospodárstvu, aké bolo niekedy veľkým obrovským celkom a k tomu, čo sa tu teraz deje. Ale to je možno také moje zbožné želanie. Za tých ďalších 100 rokov preto ešte možno bude to zistiť. A možno nevyhnutnosť, teda možno zase, ako ste vy to brať zlá motivácia, ale dovedie nás to k niečomu zdravému. A teda ak neviem, či to môžem uzavrieť, ale možno by som to pomenovala aj ten problém tým, že asi tú pôdu sme začali brať ako tovar. Jednoducho sa tam prerušil nejaký vzťah, ten taký zo srdca, čo mali asi tí naši predkovia, pretože pôda bola to najcennejšie, čo mali. Asi preto tak tvrdo sa, alebo ťažko sa toho vzdávali kedysi dávno a že u nás sa to jednoducho, už ten vzťah tak nefunguje, hoci ja verím nejakú historickú pamäť národa, že to tam musí niekde byť. A že to treba trošku osviežiť, oprášiť, tak obrodiť trošku. Tak tiež verím, že sa to objaví niekde tam, lebo to bol pretrhnutý ten reťazec, to je pravda. Ono to všetko potom spolu súvisí, že keď človek má v tej pôde, inak si asi váži aj tie produkty. Určite áno. Keď bude to moje a keď viem, že ma to živí, tak sa na to tak budem pozerať. Ale keď to je niečo, čo mi vie priniesť peniaze ako nájom za pôdu, niekomu dostanem 300 eur, teším sa z toho, že mám 300 eur, neuvedomím si, že môžem mať 300 eur každý mesiac a zdravie, ono to zdravie je nevyčistiteľné. Ja viem, ako sa cítim ja. Som zdravá, cítim sa veľmi dobre. Mne je veľmi ľúto ľudí, ktorí sú možno rovnako dlho mladí, ako som ja dlho mladá, a majú úplne iné pocity, cítia sa úplne ináč. Ja sadnem na konia, 3 hodiny vydržím jazdiť, z toho konia zídem, potom 3 hodiny chodím zase a nemám žiadny problém. A napriek tomu, že možno žijem takisto v tomto svete a v tejto krajine, kde žijú aj tí ostatní. Ale možno, že sa menej navštívujem supermarkety a možno, že eliminujem to, čo sa eliminovať dá. Možno používam ekologické výrobky, dá možno veci, ktoré, a to všetko je od každého jedného závisí. Ale ja na tej pôde žijem. Ja nemôžem dať do práčky prášok na krajine, ktorý na tej lúke urobí pustatinu, lebo som tam. Už viete, ako okolo je, všetko okolo je moja lúka. Preto možno tie starí materi sa to ináč pozerali, nevidiala hoci tie vlky, čo na záhrade, neurobila sa už na tej záhrade. Ale pre mňa je to o tom, že ak si niečo teraz pokazím, 5 rokov sa budem dívať na žltý flak na tej tráve, kde som niečo vydiala, čo bolo organické. A to je rozhodnutie každého jedného. Každý môže, každý má na výber. Môže buď to, alebo môže to. Potom podľa tých svojich rozhodnutí sa aj nesie dôsledky. A tieto veci ostatné, čo sa týkajú tej legislatívy, tie možno len takýmto tlakom do spodu sa dajú zmeniť. A k tomu ľudia budú veriť, že to pôjde. A možno práve takýmto podujatím, kde tí ľudia sa tak stretnú, nájdu, uvidia, že tie problémy sú spoločné a pocítia nejakú potrebu to tak riešiť spoločne. Ale predsa nedá mi. Čo by ste odporúčili, alebo čím by ste tak motivovali ľudí, ktorí rozmýšľajú o nejaké takéto zmene života, alebo teda niečo ich k tomu ťahá, ale nie sú úplne rozhodnutí? Keby sme ich nechceli odrádzať týmito problémami, ale že čo teda je to silnejšie ako všetky tie problémy, ktoré sú súvisia? Ja by som určite nechcela nikoho týmto odrádzať, pretože my robíme to, čo robíme a som rada, že robíme to, čo robíme. Ale určite každý by si musel úplne na samom začiatku nech si povie, či to naozaj chce a čo je jeho cieľ, kam smeruje. Ale pokiaľ naozaj ten človek chce žiť zdravo, chce možno žiť iný rodinný život, nechce byť v neustálom strese, nechce byť pod tlakom, tak im to veľmi doporučujem. Je potrebné vedieť, či má tú vnútornú silu a či sa naozaj pevne rozhodol, ale potom sa dá všetko zvládnuť. A jednoducho nech sa nedíva na problémy, ktoré vzniknú, a nech nevidí dopredu. Ja vždy hovorím, problém treba riešiť vtedy, keď vznikne. Ak ja dopredu vidím problém, tak si ho privolám a jednoducho ten problém sa objaví. Keď vznikne problém, treba ho riešiť. Sú ľudia, ktorí ten problém už možno riešili predo mnou, ja sa s nimi poradím. Ak takí nie sú, hľadám ja riešenia. Vždy, ak vznikne problém, mám minimálne 10 riešení. To, že nevidím momentálne ani jedno, to je len tá moja cesta. Ešte som po tej ceste neprešla taký kus, aby som tento riešenie našla. Takže určite elán, odhodlanie, dobrú náladu, pevnú vôľu a naozaj vedieť, či to naozaj chcú, lebo to chcenie, ten vlastný cieľ je najdôležitejší. Ak niekto chce niečo len skúsiť, tak niekto neskúša. Nikto stane tam, kde robil doteraz, lebo nie vždy je to úplne jednoduché a niekedy človek musí rozmýšľať, že či si kúpim niečo v obchode ja, či si kúpim nové lodičky, alebo kúpim oplotok pre zvieratá, hej. Takže niekedy možno aj bez tých lodičiek človek musí vydržať. Je to otázka priorít. Áno, presne, otázka priorít. Takže ja každému držím palce a pevne verím, že tí ľudia sa rozhodnú, že na to je stále viac. A my ďakujeme, že sú také vzory ako vy a za ktorými sa dá poplatiť. Ďakujem pekne za rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne, všetko dobré vám prajem.